magické umenie. Bojím sa toho, čo uvidím. Nezameniteľný prejav. Prečo nás ešte aj vytrápite? A galéria náročných ženských charakterov. Je slabá žena, osamelá. Viera Strnisková. Od začiatku si ju veľmi všímali a už vnitre ju brali ako sľubnú divadelnú osobnosť. V štyroch rozhovoroch s Emilom Horvátom a v štyroch televíznych inscenáciách. Matka. Ežo Vlkolínsky. Studené podnebie. Priateľstvá padajúceho lístia. Herecké legendy. V sobotu popoludní na Dvojke.